Počuj, kámo, to odkiaľ máš túto zázračnú vecičku, ha? To by si chcela vedieť, čo? Hádaj. Že odkiaľ to má, to je predsa jasné. No tak teda odkiaľ? Zio vzdelano, Made in Taiwan. Či? Nie, neuhádol si. Internet, všetko je na internete. Objednal si to cez internet, že mám pravdu. To ťažko, skôr mu to zmajstroval tatko Kutil SRO. Všetci ste totálne mimo. Tak nás už nenapínaj. Jasné, nemachrujem vybať to konečne. Poznáte moju tetu Betku? Tu bývalú učiteľku. Jasné, veď kto by ju nepoznal. No, a ona ako väčšina klasických učiteľov zvykla povedzme trošku aktívnejším žiakom z času na čas niečo zhabať. Tie karty, loptičky a iné veci. Čiže to niekomu zhabal, hej? Presne tak. No a ty si to zhabal jej, čo? Zhabal, nezhabal, bývalí učiteľia skrývajú veru v rôzne poklady. To je teda fakt. Na tom niečo asi bude. A nemohli by sme to nejako využiť pre môj projekt? Že váš určite žije viacero učiteľov, ktorí tu učili a teraz sú už v dôchodku. Ty by asi vedeli spomínať. Škola sa určite rokmi vyvíjala, menila atmosféru. To by mohlo byť zaujímavé. Tak, že mi to skôr nenapadlo. Nič nie je stratené, máme predsa zázračný prístroj tety Betky. Jasné, už to štartujem. Tak a ideme po stopách bývalých učiteľov. Nočná mora bola, že nemám učiteľov. Že nemám slovenčinu pokrytú, že nemám matematiku. Ale zase pôsobenie zhora, ja tomu zase hovorím zázrak. Jeden bývalý kolega mi povedal, nastupuje tu jedna pani učiteľka z Bardejova. Už od malička som chcela byť učiteľkou. Učila som bábiky, medvedíkov, jasne, že ma počúvali. A keď som sa rozhodovala, čo ďalej, tak môj otec, najmä otec, bol veľmi proti, pretože sme veriaca rodina a nepozdávalo sa mu, že za socializmu učiteľ to bol vlastne ateista. Na jednej svätej omši pán kaplan vyhlásil, že ak sú rodičia prítomní v kostole, ktorí by chceli prihlásiť deti na cirkevnú školu, po svätej omši pri východe budú mať hárky a tam môžu zapísať. A dodal ešte, ak nejaký učiteľ je tu prítomný a chcel by učiť na tejto škole, tak som v tom momente ako taký blesk z jasného neba ma to oslovilo a odtedy som sa nevedela dočkať, kedy tá svätá omša skončí a bola som sa v tom momente zapísať ako učiteľka. Ale osud nás zavial v lete 1992 tuto dole na Zemplín. A tak som nenastúpila učiť v Bardejove, ale v Michalovciach. Vedúci odboru školstva vtedy bol veľmi prekvapený, že odmietam učiť na štátnej škole. Mala som nastúpiť na 8. základnú školu a keď som mu vravela, že prečo, že chcem ísť učiť na cirkevnú školu, tak položí mi takúto otázku, či chcem ísť učiť aj za takú cenu, že keď po roku táto škola padne, že ma nikto nevezme učiť na štátnu. No a ja som povedala áno. Keď sme nastúpili do školy, to ešte bolo jedno stavenisko, kde sme prvý týždeň miesto kriedy mali v rukách handry a špongie, umývali sme obklad, umývali sme okná. A tomto vlastne ten prvý kolektív sa neskutočne krásne scelil. Dostala som piatačikov, bola som im triedna celé 4 roky a vytvorili sme si neskutočne krásny vzťah.
Boli sme na výlete na hranovnickom plese. Pomáhal nám vtedy takýto tím. Jedna mamka, pani Falisová, a don Luigi, salesiansky kňaz. Najväčšie a najkrajšie pozitívum z toho všetkého bolo to, že chlapec, ktorý nebol na svätej spovedi, neviem odhadnúť koľko rokov, v taký tretí deň lyžiarskeho zájazdu pozerám a pod vlekom stojí s kňazom a skrsla vo mne myšlienka, že či to náhodou nie je spoveď. Mala som pravdu. Po toľkých a toľkých rokoch, po 14, som sa stala učiteľkou na katolíckej škole. A musím povedať, že potom môj otec bol veľmi hrdý a tešil sa tomu, ako ho stretol, rozprával: moja dcéra učí na cirkevnej škole. I'm spelling all my colors, it's easy as can be, and if I spell them all for you, then you'll be smart like me. Orange, orange is a carrot, and the orange I eat. Orange are these brand new socks I wear on my feet. Yellow, yellow is a lemon, yellow is a star, yellow is the sun in the sky so far. Red, red is an apple, red is a rose. Red is the color of my frozen icy nose. Purple. Purple is a grape. Purple is a plum. Purple is my favorite juice. Shall I get you some? Green. Green is the grass underneath my feet, and green is the broccoli my mother makes me eat. Blue. Blue is the ocean. Blue are my eyes. Blue is the sky where the lonely eagle flies. Brown. Brown is the mud. Brown is the bed. Brown is the fur on my brother's hair. Black. Black is the night and witch's head. Black is my mom's hair and then the witch's cat. Alexander Sergejovič Puškin, Cvetok. Cvetok zasochšej, bezuchannej, zabletej v knige vežuja. I вот уже мечтою страной душа наполнилась моя. Где цвел? Когда? Какой весною? И долго ли цвел? И сорван кем? Чужой, знакомой ли рукою? И положен сюда зачем? На память нежного ли свидания?
или разлуки роковой, или одинаково гуляния в тиши полей, в тени лесной? И жив ли тот, и та живали, и нынче где их уголок? Или уже они увяли, как сей неведомый цветок? Когда в объятия мои твой стройный стан я заключаю, и речи нежные любви тебе с восторгом растачаю. Here we go.